Čaute, moje meno je Peťul, nachádzame sa v Grasalkovičovej záhrade na udalosti roka Cosplay Photo Day 2024 a dneska si tu spravíme pár rozhovorov, začneme s pánom. Takže ahoj, ako sa máš, ako sa voláš? Tak teší ma, volám sa Keksik a cosplayujem ako oficier demokracie z hry Helldivers 2. Ó, to je super. Vieš nám niečo povedať aj o tejto postave bližšie? Ako oficiálne, neoficiálne patrí k tomu univerzu, ako nie sú tam väčšinou hlavné postavy tak, ale ono ide viacej o to, že ten hráč je súčasťou toho univerzu. A v mojom prípade ja dohliadam nad šírením manažovanej demokracie po celej galaxie a zároveň ničíme našich protivníkov, fašistických chrobákov. Wir werden das Universum zu einem mächtigen Reich machen. Neho tu máš. Tak ťa ochránim, neboj. A plecháčov, socialistickým plecháčov, ktorý som nemohol zohnať, lebo som zahodil tú plechovku Coca-Coly, ale nájde sa niečo iné. Tak zatiaľ tu dohliadam na tým, aby po celej galaxii prevládla sloboda, demokracia, prosperita a aby sme mali zdroje z našich protivníkov. Super, to sa teším. Dúfam, že nás ochrániš teda. Chcela by som sa ťa opýtať, že ako si sa vlastne dostal ku cosplay komunite? Začalo to ešte v období, keď sa Comic Salon volal ako Istropolis v budove, ktorá už nie je Istropolis, to som bol ročník 2011-2012. A od tej doby som žil v Anglicku a tam som chodieval na londýnsky Comic Con, teda MCM London Comic Con. Je to strašne gigantické, oplatí sa navštíviť aspoň raz za čas. A po covide som sa vrátil sem a znova som vrátil som sa ku Comic Salonu Anime Show asi tak 2023, keď boli až v lete vtedy. Každý si pamätá ten Hellmire, čo bol Anime Show 2023. Na to peklo sa nezabúda. To máš pravdu. Už aj flashbacky z toho mám, jak cosplayer si mal dve možnosti. Buď sa upiec na slnku, alebo sa zadusiť v budove. To nie sú veľmi príjemné podmienky teda. Ale ja som na tom bol ešte v pohode, ako čo sa týka cosplayerov, čo majú normálne full body armor bodysuit, tak tí trpia najviac. You need to lighten up. Opýtam sa ťa ešte jednu otázku, že či máš nejaké zaujímavé zážitky z konov alebo takýchto cosplay podujatí? Wow, ako začať? Asi ich je dosť však. Je ich veľa, ale jeden z takých, ktorý si najviac pamätám, je môj návrat / debut na Anime Show 2023, kde som vystupoval na karaoke. Teda začalo to tým, že som spieval neoficiálne ako z publika, vzhľadom k tomu, že vtedy bolo strašne málo súťažiacich a od tejto by to išlo hore a teraz súťažím na každom karaoke. Keksika všetci poznáme totiž to z karaoke, je to taká naša miestna už aj legenda. Tak ďakujem ti asi za rozhovor. A ja ďakujem. A užívaj si ešte deň. Dobre, tak to ti vrátim.
Takže prejdeme k ďalším zúčastneným nášho rozhovoru. Takže rada by som sa teda vás opýtala, že napríklad teba, kto si, čo cosplayuješ? Ja som Lex Rose a cosplayujem práve Ashlyn zo webtoon komiksu School Bus Graveyard. A ty? Ja som Sal Black a pokosplujem tiež z toho istého komiksu, môj nožík, postavu Aidena Clarka. Tak, vítajte teda. Rada by som sa vás opýtala niekoľko ďalších otázok, o tom sme sa už bavili. Ako ste sa napríklad ku cosplayu dostali? Ku cosplayu som sa dostala skrz anime show, kde chodím od roku 2019. A vlastne vtedy som začala cosplayovať. Mňa TikTok priviedol ku cosplayu, som si to zo srandy stiahol a potom mi to začalo vyhodzovať cosplaye, že to je pekné a ja to chcem skúsiť. No na TikToku je toho inak dosť, čo som si tiež všimla a sú tam akože aj dosť zaujímavé cosplaye, aj rôzne tutoriály a tak ďalej. Vyrábate si aj vlastné cosplaye? Áno. Tieto obidva nožíky som vyrábal ja, aj som si pomaloval tričko. Ale robím super. aj viacej veci. A nejaký najťažší cosplay, koľko ti asi trval vyrobiť? No zatiaľ som toho moc nevyrobil, ale napríklad som si prerábal kabát na svojho vlastného piráta, čo som si vymyslela. Super. Alebo ešte, čo som mal postavu Rabbit z hudobnej skupiny Steam Powered Giraffe, tak k nej som robil také uška a takú vec na hruď, takú ozdobu a tak. Pekné. A ty, Lex? Ja väčšinou tak kombinujem z second handu, čo si kúpim oblečenie a potom ho väčšinou prerábam do toho, čo potrebujem, ale v poslednej dobe za posledné 2 roky som sa tak začala viac venovať aj tomu šitiu a nie po veľmi úspešných pokusoch, viacej vecí mám v procese, ale aktuálne asi najväčší projekt, na ktorom pracujem, je Katarina z League of Legends a dúfam, že ju stihnem do Comic Salonu dokončiť. Super, tak to sa teším, potom som zvedavá na fotičky. Držím palce. Ja som zvedavá. Takže dáme si asi teda poslednú otázku. Čo vás priviedlo ku cosplayovaniu týchto postav, ktoré dnes znázorňujete? Opakovala by som sa, ale v tomto konkrétnom prípade to bol TikTok. Prišla som na tento webtoon komiks, ktorý som mala doslova spam toho a veľmi ma zaujal príbeh a celý ten svet, ktorý je vlastne o 2 dimenziách, že deti sa nejakým spôsobom dostanú do demonickej dimenzie, v ktorej musia bojovať proti fantómom a prichádzajú na to, prečo sa to vlastne stalo. Čiže taký mysteriózny námet. A nejako som o tom veľa rozprávala a nakazila aj ostatných ľudí. Čiže a vybrala som si Ashlyn kvôli tomu, že má, neviem, ríšavé vlasy. Páčia sa mi ríšavé vlasy. To je fakt super. Akože niekedy je fakt ťažké nájsť na TikToku niečo, čo ťa reálne aj zaujíma, hej? Lebo veľakrát len scrolluješ a nič. No. Ale Takže dokážu sa nájsť aj Lexi povedala vlastne všetko. Ona ma k tomu priviedla, že asi sa ti to bude páčiť. A tak som si prečítal prvú chapter, že wow, to sa mi fakt páči. Tak som proste behom 2 dní to všetko, všetky diely, čo boli výjdené, som prečítal. A momentálne čakám, kým viacej toho vyjde. Pre Boha, nech už toho viacej vyjde. Nech si pohne Red, prosím. A páčil sa mi tam Aiden, lebo to je proste taký typ postav, čo sa mi tam páči. Taký viac menej psychopati, čo sa veľa usmievajú. Také dve najikonickejšie postavy odtiaľ vlastne. Také ikonické duo sme. Super. Takže Lex má veľký vplyv, hej? Svojím spôsobom. Aspoň v tomto prípade. Dobre, ja vám teda ďakujem, že ste sa zúčastnili nášho natáčania, nášho rozhovoru a užite si ešte zvyšok dňa.
Rada by som privítala ďalšieho hostia, takže bola by som rada, ak by si sa nám trošku možno predstavila, kto si, koho cosplayuješ a tak ďalej. Takže volám sa Nina, z Instagramu ma môžete poznať ako Ninušikos a cosplayujem original character, originálnu postavu. S týmto nápadom som došla včera večer a tak napadlo, že mohla by som spraviť niečo také ako viktoriánska Lolita a klaun spoločné, lebo zbieram porcelánové bábiky, tak to ma tak inšpirovalo. Wow, to je úplne krásne, akože klobúk dole, lebo ten kostým vyzerá naozaj úžasne. Ja akože šiť nejak extra neviem, tak akože skláňam sa pred tým, lebo fakt akože super, to musia uznať všetci. Čo ťa priviedlo ku cosplayu, keby si nám vedela povedať? Tak 2022 som začala pozerať anime a potom jeden deň som bola v sade a videla som tam cosplayerov na Cosplay Photo Day, o ktorom som vlastne nevedela, že je, a to ma tak inšpirovalo, že wow, aj na Slovensku sú cosplayery a že by som to mohla skúsiť. To je super. Tak podarilo sa, očividne. Tak super. Som rada, že máme v komunite zase ďalšieho kreatívneho človeka. A šiješ si sama cosplaye, alebo kupuješ, alebo... Teraz v lete som začala viac šiť. Doteraz som skôr kupovala, ale tak je to náročné, keďže nemám šiaci stroj. Je to aj dosť drahé kupovať vlastne látku, všetky tie farby a tak. A toto leto som sa rozhodla, že ušijem si aspoň jeden cosplay ručne. A celkom sa vydaril. Chcela som ho zobrať dnes, ale ešte nie je dokončený, takže... To nevadí, ale na Comic Salon sa pravdepodobne chystáš však? Takže hádam ho dovtedy dokončíš. Áno. Budeme ti držať palce. Ďakujem. Inšpiroval ťa niekto taký konkrétne? Nejaký cosplayer? Tak zo zahraničia som videla nejakých. Akože to už bolo tak dávnejšie, si moc nepamätám mená. Ale zo Slovenska určite Kasame Katiak ma akože tie cosplay ma zaujali najviac, alebo Hermy. Takže to boli také dve cosplayerky, čo som asi začala sledovať zo Slovenska, že najviac. Rada by som sa ťa ešte opýtala, že či máš nejaké plány do budúcnosti s nejakými cosplaymi, alebo nejaké cosplány, konkrétne nejaké charaktery, alebo... Tak mám plán zapojiť sa do Original Costume súťaže. Mám plán vytvoriť akoby cosplay modlivky. Niečo na ten typ, že taký skôr lesný cosplay, také prírodné farby, nejakú hudbu k tomu nájsť. Pracujem na tom už asi 3 mesiace. Mám taký základ, ale ako oblečenie ma ešte nič nenapadlo. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, bolo to veľmi príjemné. A ja ďakujem. A ďakujeme, že si prišla. Lúčime sa s vami z Cosplay Photo Day v Grasalkovičovej záhrade. Nafotili sme si, zabavili sme sa. Zoznámili sme sa. Áno. Nezabudnite sledovať týchto úžasných ľudí a sledujte aj mňa. Tak ďakujeme vám všetkým, že ste nás sledovali. Ja si myslím, že dnešný deň bol produktívny. Áno, tiež si to myslím. Spoznali sme mnoho ľudí, videli sme mnoho kostýmov. Štafeta. Takže myslím si, že svoje anime merch dosiahol, aj keď teda s výpomocou nás z Fashion Furies a zo štúdia AGI. Samozrejme, každý z vás je vítaný k nám na Moskovskú 13. No a chcem poďakovať vlastne Lex, aj ostatným, ktorí sa pridali do našich rozhovorov, Níne, aj organizátorovi akcie. A dúfam, že teda si vezme naše slová k srdcu a ospravedlní sa Dede.